Pány bratia a sestry, nebudem ďaleko od pravdy, ak poviem, že v dnešnom svete sme obklopení rôznymi kritériami a vlastne svet by iba ťažko fungoval bez nich. Na to, aby sa deti dostali na dobrú školu, musia splňať akési kritérium vedomosti. Ak sa uchádzame o prácu, musíme splňať určité kritériá, aby sme tú prácu dostali. Na to, aby sme mohli ísť do dôchodku, musíme splňať kritérium veku. A ja, na to, aby som bol vysvetený za kňaza, bol som určitý čas v seminári, študoval som filozofiu, potom teológiu, len preto, aby som splňal požadované kritéria. A tak by sa dalo povedať, že kritérium je akási miera posudzovania, ktorá nám pomáha objektívne sa rozhodnúť. A dnešná mesopôsna nedeľa v evanieliovom podobenstve o poslednom súde nám hovorí o kritériách, podľa ktorých sa Boh bude objektívne rozhodovať, keď príde, aby nás súdil. A aké budú kritéria jeho súdu? Podobenstvo nám odpoveda, že to bude láska. Z týchto šiestich oblastí, ktoré boli vymenované v Evanieliu, nám je jasné, že sa žiaden netýka postoja k náboženstvu, žiadna nie je o vzťahu k Bohu, ale o prístupe k potrebám a utrpeniam ľudí. To, čo je kľúčom k väčšnému životu, nie je teda náboženské či nábožné správanie, ale ľudské správanie. Či ja mám v sebe lásku. Avšak láska nie ako všeobecný záujem o spravodlivosť, ktorá sa nikdy nebude dať zrealizovať. Alebo láska ako nejaký záujem o anonimného chudáka. Ale konkrétna a osobná láska k ľudskej bytosti a to ktorejkoľvek ľudskej bytosti, s ktorou sa mi Boh umožnil stretnúť. Toto odlíšenie je veľmi dôležité, pretože dnes mnohí kresťania stotožňujú práve kresťanskú lásku s politickými, ekonomickými či sociálnymi záležitostiami. Inými slovami, sa ustupuje od jedinečnosti človeka k čomu si všeobecnému. Problém je však v tom, že neexistuje niečo ako neosobná láska či všeobecná láska. Láska je vždy konkrétna. Istá mladá žena Julia raz spomínala na svoje detstvo. Keď mala asi 8 rokov, jej rodičia sa dosť hádali a počase sa rozviedli. Mama to zvládala veľmi ťažko a začala svoje problémy riešiť alkoholom. Neraz sa stávalo aj to, že Julia ako malé dievčatko ostávala sama doma a tak si chvíle krátila tým, že sedávala pred domom. Po vedľajšom dome býval muž. Otec rodiny, ktorý svojim správaním dokazoval, že mu na jeho rodine záleží. Jedného dňa, keď Júlia sedela na schodoch pred ich domom, pozorovala tohoto muža ako kosí trávnik. Keď ju zbadal, pristúpil k nej a spýtal sa jej: Chceš mi pomôcť? Bol to pre ňu nezabudnutelný pocit, keď chytila do ruky kosačku a na svojom ramene pocítila ruku ja suseda. Možno, že pre toho pána suseda to nebolo nič výnimočné, no v Júlii to zanechalo nádherný pocit lásky. Bratia a sestry, nie každý má rovnaké možnosti ľuďom pomôcť. Niekto toho má viac a iný zasa menej. Avšak všetci máme tú istú možnosť konať z lásky k človeku práve tam, kde sme. Pretože toto je jediné kritérium, z ktorého budeme súdení.